načatím tohto videa, samozrejme nezabudnite like, odber a zvonček a s vami je tu Tomoli, predstav sa. Čaute ľudia, dajte odber na tento kanál, ak nevedia, tak už ste vedeli, tak ste No tak ľudia, ideme vyhrať, ale musíme dať dneska všetky hry, čo pôjde, musíme dať viny. Tak sa to začína aj na Landexov kanál, Coca-Cola Mentovský, dáme Coca-Cola Mentovský, budeme musieť kúpiť nejakú fľašu vody. Jackie. Som dať. Kámo, vy ste sa vypli navzájom, ne? No? Nie, to nie je dvaja. Dead. Pozor, tam je. Kde som ju netrafil, ja som krivý. Spavni sa! Daj ju, kámo, nechaj mi viec. Kámo, zdráhaj preč, že som tu dadí. Kámo, zdráhaj preč. Kámo, nevedia, kde som actually. Kámo, to neviem, jak dáme, som tu. Idú sem, kámo. Kámo, on dostal málo. Maličko. Let's go! Pozor, nech spadne ten typek. Vyhymil. M, 2-8. Let's go! Čo? Ba. Tomáš, rýchlo, on ma dal. Choď preč. Kámo, jeho teammate sa spavne skory, dávaj si pozor. OK? Kámo, som tu, jeho teammate sa spavne, kámo, skorej. Nespavnil sa, Let's go, vyhrali sme, jupi. OK, a toto video, kámo, natáčame 2 minúty, čož nie je nič. Čože je docela... Ľudia, takže ja som vám veľmi povedal to nahrávanie, ale prišli ste len o 1 sekundu, to je to nevadí. Takže to mali a povedz, aký by sme ešte chceli natáčať videa. Ja mám veľa sladkého, Minecraftu sladkého. Áno, aj s bajkou. Na muho. A možno budeme mať spoločný kanál. No neviem. Ale tak môže, nemusí. Jeden dead? Kámo, ja som dead. Tento Brock ma dal. Kámo, zdráhaj preč, sápek, cápci, ja som dead. Ja by som zdrhal, kámo, preč okamžite. OK, som tu. Ja mám jedno hápko, actually. Spekaj hard. Už není. Prikon, dám sa sprikon. Kámo, ja som mu dal ultinu. OK, kde sú ostatní? Kámo, dávaj si pozor, dáme Ems. Kámo, sa ako teraz sa prezradili. Easy. Let's go for fame, for glory. Nice. Kámo, už sú to 2 hry a 2-krát sme vyhrali. No, ideme dneska 5 hier, alebo koľko? Hej, 5. Zatiaľ sme vyhrali 2 ešte 3 musíme vyhrať. To bude easy. No ako môžeme tu mať najväčší tryharderov, vieš, to je jak vo Fonku. Som najväčší tryharder. Sice tu máme docela low typečku. Nita. Sa nebojím nejakej nity. A nie. To je jasné. Daj to Brock. Kamo, ja som málo. OK. Nestačí. Kámo, pozor, Shelly ide k tebe. Ideme z chrbta. Easy. Kamo, Shelly neúči, dobre. Kamo, let's go, vyhrali sme ďalšiu. Pekne.
Kámo, ešte 2 hry, vyhral sme 3 z 5. Ešte 2 hry, kámo. No. Dáme ďalšie. Ako zatiaľ. Ja som Brawl Stars natočil len tak, lebo ma to napadlo. A to bol si teraz ťahol Bravko. On bol úplne vymaxovaný účet, ale si ho odinštaloval. Alebo ti ho toto Supercell zrušil. Proste sa mi to zrušilo. Aj mne, no. Ja som mal mega dobrý účet, ja som mal Kenjiho. Ja som mal všetkých ľudia brali len slovo. OK, tam nikto není. Pozor, MZZ. Poď. Easy. Poďme to Pozor, tu je v tebe. OK, mohol som vypnúť natáčanie, už som tu cac. OK, ako, dobre. El primo. Primo, pekne. Easy. Vyhrali sme. Nice. Čakáme ešte jednu poslednú kámo. No. Dali sme Ja tak ešte. Easy. Na. Brok tu po mne strieľa a je dead. Aj to kto ide po... Ems. A to Jožika. Áno, zase. Ajojky. OK, ľudia, to by bolo z tohto videa všetko a majte sa.